Je útorok 3. december, vitajte pri najnovších správach. Srbsko a Bielorusko sú dve priateľské krajiny, ktoré majú veľmi dobré politické a ekonomické vzťahy, vyhlásil dnes prezident Srbska Aleksandar Vučić a dodal, že Srbsko bude mať vždy podporu Bieloruska vo všetkých otázkach. Pritom podotkol, že odkedy je Aleksandar Lukašenko na čele Bieloruska, táto krajina poskytovala maximálnu podporu našej krajine. Vučić a Lukašenko včera popoludní položili vence k pomníku osloboditeľov Belehradu na počesť obetiam v boji za oslobodenie Belehradu v druhej svetovej vojne. Tým sa aj oficiálne začala dvojdňová návšteva bieloruského prezidenta v našom štáte. Pre bieloruského prezidenta dnes pripravili slávnostné uvítanie pred palácom Srbska, po čom sa konala bilaterálna schôdzka, kde bolo podpísaných viacero zmluv. Hospodárska komora Srbska v spolupráci s Bieloruskou obchodno-priemyselnou komorou zorganizovala podnikateľské fórum s cieľom zveľadenia spolupráce medzi našimi krajinami. Srbský prezident Aleksandar Vučić sa stretol aj s ministrom zahraničných vecí Slovinska Mirom Cerarom, s ktorým rokovalo zintenzívnení bilaterálnej spolupráce, zvlášť v hospodárskej oblasti, ako aj o regionálnych vzťahoch v procese eurointegrácii Srbska. Pri tej príležitosti Vučić pozitívne zhodnotil prehlbovanie politického dialógu, v rámci ktorého v polovici decembra usporiadajú v Srbsku spoločnú schôdzu dvoch vlád. Tiež avizoval čoskorú návštevu slovinského premiéra Mariana Šarca. V rozhovore tiež skonštatovali, že obe krajiny sa úprimne zaujímajú o zachovanie stability Západného Balkánu a o jeho európsku perspektívu. V pokrajinskej vláde pripravujú rozpočet na rok 2020, do ktorého by malo vojsť asi 77 miliárd dinárov. Podľa slov predsedu pokrajinskej vlády Igora Miroviča, budúcoročný rozpočet by mal byť o 15 miliárd vyšší vzhľadom na rok 2016, keď prevzal mandát. Ešte skôr minister financií Srbska Siniša Mali prisľúbil, že vojvodina v budúcom roku z republikovej pokladnice získa asi o 10 miliárd dinárov viac, takže v rozpočte na rok 2020 je pre vojvodinu naplánovaný asi 100 miliárd dinárov. Igor Mirovič v súvislosti s navýšením rozpočtu ohlásil zvýšené vklady do zdravotnej ochrany a práce na projekte Kamenica 3. Tiež avizoval automatizáciu systému protiľadovcovej ochrany vo Vojvodine a prvé výstavby nových tovární pitnej vody a čističiek odpadových vôd. Dnes si pripomíname Medzinárodný deň osôb s invaliditou, ustanovený na Valnom zhromaždení Spojených národov v roku 1992 s cieľom zveľadenia, postavenia a umožnenia rovnakých práv osobám s invaliditou. Vo svete vyše miliardu osôb žije s určitou formou invalidity a v Srbsku ich máme okolo 800 tisíc. Je to najväčšia marginalizovaná skupina. Ich kľúčovými problémami je vysoké percento nezamestnanosti, vylúčenie zo spoločnosti, chudoba, diskriminácia a ďalšie. Kvôli špekuláciám niektorých politikov, ktoré sa týkajú nájdených narkotík v poľnohospodárskom objekte Jovanica v Starej Pazove, náčelník riaditeľstva kriminálnej polície Dejan Kovačevič vyhlásil, že je mylné myslieť si, že ministerstvo vnútra po vydaní povolenia na pestovanie je povinné výjsť do terénu a kontrolovať, čo sa vysadí na poľnohospodárskych plochách. Konkrétne za vydanie povolenia na pestovanie konopy a dohľad nad procesom pestovania je zodpovedné ministerstvo poľnohospodárstva a to je jasne definované zákonom o psychoaktívnych látkach a nariadením o podmienkach pestovania konopy. Ministerstvo vnútra zasahuje v prípadoch, keď má zo strany zodpovedného ministerstva nahlásené očividné okolnosti, ktoré poukazujú na možnosť, že sa konope zneužíva na nedovolenú výrobu, alebo ak sú nahlásené iné operatívne fakty, povedal náčelník Kovačevič. Zajtra sa v priestoroch Centra sociálnej práce Stará Pazova bude konať stretnutie riaditeľov všetkých centier sociálnych služieb zo Sriemského kraja a Báčkej Palanky. Počas tohto stretnutia je naplánovaná aj návšteva starostu obce Ďorďa Radinoviča a tiež prehliadka slovenskej etnoizby v spolku Hrdinu Janka Čmelíka, ktorú organizuje turistická organizácia Stará Pazova. Zajtra si budeme s publikom v divadelnej sále v Starej Pazove o 20. hodine pozrieť monodrámu Lenka Dundersky Kobný čas v prevedení staropazovčanky Teodory Kušičovej. Mladá herečka s podporou obce Stará Pazova a Centra kultúry organizuje humanitárne predstavenie, ktoré je určené pre Veľka Sáviča z Vojky, aby mohol chodiť. Narodil sa z rizikového tehotenstva, dlhý čas strávil v nemocniciach a až v zahraničí mu určili diagnózu nevyliečiteľnej choroby Lešnian syndrom.
prostriedky získané z predstavenia budú použité na liečenie a pomoc Veľkovi. Počas zajtrajška bude polooblačno, budú sa častejšie striedať slnečné lúče s oblačnými intervalmi a teploty ostávajú nízke od minus 1 do maximálnych 7 stupňov. Mierny studený vietor pocítime prevažne zo západu. A čo hovorí meninový kalendár, dnes gratulujeme Slavomírovi, zajtra má meniny Barbara a Barbora. To už bola bodka za dnešným spravodajstvom. Pekný večer.